Vítajte v Plotvox. Dnes vám ukážeme celý proces tvorby storyboardu a videa od začiatku až po koniec. Žiadne triky, žiadne skratky. Uvidíte reálnu aplikáciu v akcii. Poďme na to. Čo je Plotvox? Je to AI nástroj, ktorý premení váš textový nápad na kompletný filmový storyboard s obrázkami a následne na hotové video. Všetko automaticky, v priebehu niekoľkých minút. Nepotrebujete vedieť kresliť, nepotrebujete drahého umelca. Stačí napísať príbeh. Prečo Plotvox je bleskovo rýchly? Ponúka viac ako 16 vizuálnych štýlov, od anime a Ghibli až po cyberpunk a film noir. Video vytvoríte jedným klikom a celá aplikácia je dostupná v 7 jazykoch vrátane slovenčiny. Tu vidíte domovskú stránku v slovenčine. Rozhranie je jednoduché a prehľadné. Hore máte 3 kroky. Popíšte príbeh, AI vygeneruje storyboard a nakoniec vytvorte video. Teraz vyberieme vizuálny štýl. Plotvox ponúka knižnicu s vyše 16 štýlmi. Pre náš príbeh o robotovi a slizovej bytosti by bol ideálny štýl filmic realism, ktorý dodá záberom filmový, realistický vzhľad. A teraz ten najzaujímavejší moment. Napíšeme príbeh. Na pustej, jednofarebnej planéte osamelý hrdzavý robot posadnuto leští skalnatý terén do dokonalého lesku. Až kým dúhová slizová bytosť nenarazí na povrch a nezačne premieňať krajinu na farebnú mozaiku. Robot je najprv zdesený, ale keď uvidí, ako neonové farby tancujú pod mesačným svetlom, uvedomí si krásu v chaose. A storyboard je hotový. Pozrite sa na tieto zábery. Každý jeden bol vygenerovaný umelou inteligenciou v štýle filmového realizmu. Robot, slizová bytosť, farby, emócie. Všetko presne podľa nášho príbehu. Prvý záber. Hrdzavý robot s kupolovitou hlavou a jedným okom kamery posadnuto leští šedý kameň na pustej planete. Celá jeho existencia sa zredukovala na nekonečný cyklus čistenia. Druhý záber. Detail na svietiace oko robota, odraz iskier na jeho povrchu. Toto nie je len údržba, je to posadnuto s poriadkom. Každá nedokonalosť musí byť odstránená. Tretí záber. Dúhový meteor preletí sivou oblohou a zanecháva za sebou stopu žiarivých farieb. Niečo úplne cudzie pre tento monochromatický svet práve dopadlo. Štvrtý záber. Z krátera sa dvíha chichotajúca sa guľa priesvitného, dúhového slizu s veľkými výraznými očami. Neonové farby sa už šíria po šedých skalách. Chaos a radosť v jednom. Teraz premeníme storyboard na video. Plotvox vytvorí AI prechody medzi zábermi, pridá pohyb kamery a všetko automaticky zosúladí do filmového videa. A to je Plotvox. Od jednoduchého textu k filmovému storyboardu a videu. Všetko na jednom mieste. Vyskúšajte to zadarmo na plotvox.com. Bez kreditnej karty. Začnite tvoriť svoje príbehy ešte dnes.